Já nevím, jestli už mě tam prostě si vytvářejí malý vyřešit, hlavně oni dva, jestli malý vyřešit, proč mě se tím zastaví součástí tohoto problému, ale zároveň si myslím, že všechno zlé je na něco dobré, že se to nějak. Já jsem měla pocit, že jsme taky zneužití, alebo že jsme se ocitli v situaci, která je skurveně nepříjemná pro nás, ani vlastním přičiněním, nebo když se ocitnu v takové situaci, nebo sama si za to můžem tak oka, ale zrazu to bylo také, on byl hrozně příjemný, hrozně bol milý. Já to hrozně mrzlo, kvůli němu, že byl příjemný, a zrazu to bylo celé nepříjemné. Prvý den přišel, on si nepozeral ani vašu webku, on nás nepoznal prakticky, pýtal se nás na věci, které si klidně mohl naštudovat předtím, když už jdem s někým spolupracovat, tak musím nádám vědět, kdo to je a ten den, co se můžeme věnovat něčemu, tak pozerat našu webku. Spolu s ním a ukázat mu, čo sme mladý, ešte on bol ešte mladý, on bol tak 10-15 rokov mladší, ako by ja to celé chápem, proste to nezobral za správny koniec. Ja to nechápem, ja by som sa trošku inak trošku pripravil, keď už idem s niekým robiť, tak by som si minimálne pozrel morských tanečníkov, že čo aké predstavenie urobili, alebo choreografku, ktorá niečo urobila, ale nie v deň toho si teraz predstav, teraz tento deň, že si pozerám tvoju webku, čo si urobila a ukáž mi, čo si ty vlastne za divadlo. Jo. Čo si ty vlastne za choreografku, vlastne ako za ty voláš, no vieš, asi tak. Vieš, ale čo bolo pre nás na tom, akože blbá, v prvý deň sme strávili super veľmi príjemne a že nám to všetkým došlo až doma ako keby. Na druhý deň sa to malo začať robiť a nám došlo, že nie je možné to urobiť. Ale na toto je veľmi nepríjemné. Kebyže sme Slovku povedali, že to takto nejde, ale my sme takí, že sa v kuse snažíme namotať, pôjde to a zrazu príde ten moment, že nepôjde to a musíme s tým ísť von. Čiže mňa toto mrzelo za nás, že sme to hneď nepovedali, že to sa nestihne, to sa nedá a zamyslíme sa. To som tiež hovorila, to si pamätám, že ráno som prišla s tým, že niečo je vlastne celé zlé a celé do obede som riešila, že kurva, takto to nemôže dopadnúť, ale ja sa ani nepamätám, čo to bolo. Povedala si, že si mala počúvať svoju dušu. Áno, presne povedala som, že mala som počúvať svoju dušu a mala som vedieť, keď mi moja duša hovorila, že nemám ísť do toho projektu, tak to bol výsledok toho, že sa nikdy nepočúvam, ja sa nikdy nepočúvam, chápeš, toto je na tom úplne zlé, najhoršie na tom je, že ja som sa to dozvedela na druhý deň ráno a cítila som sa ako úplný debil celé dopoludní, že som to včera na tej skúške nepovedala. Ešte jedna vec, aj z teba bolo cítiť také, že sa ti to vymklo z rúk, že ti to niekto zobral a teraz nám tu chce niečo prezentovať ani nevie čo a sám si sa dostal na našu stranu, že Miro mal byť vlastne ten, čo to celé riadi a on je chudák mimo úplne teraz a ideme odzvala robiť niečo úplne nové, tak sa nám to zdalo, tak na tom sa teda nedohodli. Ale on bol hrozne sympatický, strašne bol sympatický, ten chalán to má najviac na to mrzí, že bol sympatický, že sa s ním možno nikdy nestretneme. Aj vzdelaný vyzeral byť. Tak to bude celé zlé, nepríjemné stretnutie, nebude to príjemné to stretnutie a pritom bol strašne sympatický. Ja som na tom dostal tak, že som videl, že čo robíte a nevedel som, čo robíte. Proste to vyzeralo, že ľudia pribehli emócie a potom v jednom momente on zrazu ťahá foťaka, cvak, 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 na každého, cvak, cvak a všetci ste sa mali uhraný postoj, že čo si ma fotíš, čo? A ste sa tak starali urazený, že to si ma fotíš, alebo co? Mňa najviac zrovna na to, ako som zareagovala na to, keď videl ten foťak, on videl svoj foťak, prečo sa tvárili, nosí svoj drtík, akože úplne bol mimo, bol mu to jedno, Zuzka sa na neho pozerala takým štýlom, no foť si ma, a ja keď si nás fotil, som sa otočila z profilu, ja som sa otočila z profilu, ja keď som riešila niečo, čo sa to deje, ale to, ako budem vyzerať na tej fotke, to bolo úplne zlá, vieš, ako som si to vyčítala na druhý deň, strašne, ja som chcela zareagovať, ako Zuzka, kľudne si ma odfoť, pozriem sa ti do očí, ale ja som riešila, kurva, teraz si ma nefoť, teraz nevyzerám dobre, to je úplne zle. No a ja som bola v Norsku.
Thank you.